Trio Isle tvoria 3 krásne budovy, ktoré ponúkajú špičkový dizajn a kvalitné prevedenie. Na 3 podlažiach nájdete skvelé vybavenie, ktoré spája luxus s pohodlím každodenného života. Či už si oddychnete na pláži, zaplávate v bazéne, alebo si užijete pokoj v záhrade, život v Trio Isle je navrhnutý tak, aby ste sa cítili čo najlepšie. Je to miesto, kde sa štýl stretáva s moderným bývaním, ideálne pre tých, ktorí túžia po pohodlnom a uvoľnenom životnom štýle pri mori. Trio Isle však nie je len o bývaní. Je to premyslená komunita. Projekt spája kvalitnú architektúru, prírodu a ľudí. Je vytvorený s ohľadom na životné prostredie a využíva udržateľné riešenia, ako sú otvorené vonkajšie priestory a obnoviteľné zdroje energie. Jeho dizajn prirodzene zapadá do okolitej krajiny, čím podporuje životný štýl v súlade s prírodou aj so susedmi. V jadre je Trio Isle viac než len stavebný projekt. Je to nový spôsob uvažovania o tom, ako môžeme bývať, a dôkaz, že komunity môžu rásť bez toho, aby narušili rovnováhu svojho okolia.